ako fotím fotografiu pre e-shopy. Kettlebell, čiže si môžeme aj kľudne zacvičiť. Musím ešte skočiť do barbera. Pán barber, aký bude mať dneska strih? Aby ho omládalo 7 rokov, nie o 6. No, chlebičky sú tu. Fit chlebíček pre fitnessákov. Akurát spracovanie tých fotiek trošku trvá. No hádaj, čo je na tomto chlebičku. Kde nájdeme svet chlebičkov? Viete, aká šupa. Ochutnať kúsok sveta na chlebičku. Všetko zem. Ahojte, vítajte v tomto novom videu. Pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Dzivý fotograf a pre tých, čo ma poznáte, veľmi pekne ďakujem za vaše sledovanie a podporu. Týmto vlogom vám ukážem, ako fotím fotografiu pre e-shopy a čo všetko je potrebné urobiť, aby tá fotografia bola kvalitná. Len aby som nezabudol, idem fotiť čisto na bielom pozadí, čiže idem použiť iba dve svetla a nejaké odrázky. Mám taký menší ťaháčik, aby som videl, ako to vyzeralo a dosiahol identickú fotografiu z minulého fotenia. Čím lepšie nasvietiť produkt, tým menej práce pri úprave. Môžeme si zasvietiť aj pilotku. Pilotkové svetlo je iba čisto svetlo, ktoré svieti na ten produkt. A aby som videl, ako mi vrha tiene, hej. Čiže to je také iba nápomocné svetlo a už potom ten samotný blesk mi presne urobí ten tieň na ten produkt, aby som videl, ako to vlastne prebliskne. Tak a teraz si dáme druhé svetielko a toto bude primárne hlavné svetlo, ktoré bude fotiť na celý produkt. Čo sa ináč týka toho statívu na ten fotoaparát, je síce skvelý, ale keď fotím tie produkty, ja používam ešte takú menšiu fintu a dávam závažie naň, aby bol pevný, statický a keby náhodou som do neho ťukol, že by sa mi neposunula tá fotka, keď fotím, dajme tomu 100 kusov fotografií, 100 rôznych produktov, aby sa tá fotka mi nikdy neposunula, tak dávam kettlebell, čiže si môžeme aj kľudne zacvičiť. A môžem sa potom na to spoľahnúť. Vyzerá to asi tak, keby som obešol nejakú šviňu, no ale ideme na to. Tak ako som vám hovoril, ja si nafotím tie fotky, ako som fotil tie chlebičky, ako som mal presne nastavený stôl, svetlo, nastavenia tých celých svetiel, nejaký produkt, aby som dosiahol tie identické zábery. Čiže teraz si nastavíme foťak, 20 clona, aby tá fotka bola ostrá jak britva, jak sa hovorí. Každý používa svoje finty, hej. Ja napríklad si dám také závažie, možno sú aj nejaké špeciálne, ale ja to nepovažujem za prioritu. Priorita je to, akú urobíme dnes fotografiu. Ja sa napríklad nevenujem celej škále fotografií, nefotím krajinky, nefotím šport, nefotím úplne malé detičky, ktoré sa ešte len narodia. Skôr som sa zameral na tú reklamnú, produktovú alebo svadobnú fotografiu. Toto ma asi najviac baví, samozrejme prvých 5 rokov som fotil úplne že všetko, ale v tomto som sa najviac našiel. Keď urobím tú dobrú fotku a chytím z nej zimomriavky, vtedy viem, že to dopadlo super. Zadné svetlo je iba taký minimalizmus, ako pozerám, som si ho nastavil na celkom taký slabší preblesk, ale to úplne stačí, lebo my potrebujeme hlavne ten produkt nadsvietiť spredu a zozadu iba trošička mu dať toho svetla a z tej bočnej strany, kde je tá odrázka, vám to ukážem, tá iba úplne minimalisticky dodá tej fotke taký jemný odtieň. Medzi tým, ako čakám Ríša, aby priniesol tie bagetky, musím ešte skočiť do barbera, takže teraz príde taká rýchla zmena. Servus. Pán barber, aký bude mať dneska strih? Dneska to bude strih za 20, čiže tak to bude aj vyzerať. Že 5 rokov dole, hej? 6 rokov. Za 25 €? Za 25, 7. Dobre. Som dokan. Je les connais tous les petits de la Rix, comme les rues où y a pas le rec.
Tu máš aj tú druhú stranu, vieš, máš tak urobenú nižšie, toto tu. No. Vieš, že aké to za rovnom, toto bude veľmi nízko, vieš. Tak urob, že by dobre bolo. Takže milí diváci, kto by sa chcel pri Skúne ostrihať, tak sa nachádzam na Budovateľskej ulici 34/A, areál, kde je Empiria, Pro-Workout Gym a tak. A termín si vieme dohodnúť na nižšie uvedenom Instagrame, ktorý vidíte teraz vo videu. Inak Čurgimu som robil umelecké fotky, si pozrite, jak to vyzerá. Sur les mains j'ai des marques, je Nike et Air Max, un vrai mec de la tête. Môžeš ukázať jednu stranu, druhú v procese. Strojček na stave číslo 3, aby ho omládol o 7 rokov, nie o 6. Parler d'amour à des petits de la haine, c'est comme parler à des morts. Appeler un gueuche là, le sang de la veine, c'est comme appeler une fille de joie, mon amour. La vie de chacun en file en bas, devant le bâti pleut des corps. Les cœurs éteints dès le plus jeune âge, maintenant ça t'allume. Čurgi začesol. Tak, ja som späť, ja som fresh. Ku Čurgimu inak chodím asi rok, je to skvelý barber, keby ste hľadali barbera, určite dobrá voľba. No a už čakáme klienta, ktorý prinesie čerstvé chlebičky a ideme fotiť. No, chlebičky sú tu. A my ich ukážeme, jak to vyzerá. Podrž, Ríško. Áno. Podľa mňa parádne. Jak z časopisu. Ty kokso, ale fakt Ríšo dobre si ich urobil. Sladké, slané. Nič komplikované, pekne si položíme chlebík a ideme pofotiť nejaké detaily. A potom vám ukážem, ako to vyzerá, keď je fotka hotová. Že by ste vedeli, tento chlebiček samozrejme neideme predávať, lebo sa ho dotýkame rukami, ale potrebujeme ho nastajlovať tak, že by vyzeral na tej fotke dobre. Dobre, čiže urobíme si prvú fotku. Fit chlebíček pre fitnessákov. Pečivo je celozrné, čiže zdravé, má tam aj osené vločky, nejaké semiačka, čia semiačka. Pozerám, že aj vajíčko tam je. Hej. Je tam kotyčis, vajíčko, paradajka, ľadový šalát, uhorka, paprika a cibuľka trošku lahodná. Také fotenie ináč netrvá dlho, keďže mám už všetky svetlá nastavené. Už iba dávame produkt za produktom, lebo je to fotografia na bielom pozadí a na e-shop, čiže toto je jednoduché. Akurát spracovanie tých fotiek trošku trvá, lebo potrebujem pekne vyčistiť tú bielu, aby to vyzeralo, že sa ten chlebík dá používať aj na nejaký plagát, na rôzne iné farby, to vieš, hej, že dajme tomu, ty si urobíš nejaký banner na dvere a tú fotku, ten chlebíček bude orezaný a tú fotku ty si vieš dávať kdekoľvek, hej, tak ako si to dával na poleb na auto. Španielský chlebíček s chorizo salamou. Španielský chlebíček, aj ty máš nejaké aj špeciálne názvy tých chlebíčkov, alebo sa to rozlišuje čím vlastne? Vieš čo, sa snažím podľa ingrediencie. Aha. Hej, napríklad toto je špecifická salama zo Španielska. Volá sa chorizo, čiže preto. Tak. Čiže brinzový chlebíček. Brinzový chlebíček s redkvičkou a cibuľkou. Normálne až prelegujem šlienky. Potom si dáš. Môže? Áno, výborne. Toto je napríklad chlebíček s čabaj klobásou. Čiže čabaj je pôvodom z Maďarska. Vždy si kontrolujem každý záber, či mám ostru, aby som potom sa spätne nemusel vraciať a rozkladať na nový ateliér. Čiže radšej každú fotku si nafotím, si ju priblížim a keď viem, že je ostrá, môžeme ísť ďalej. Toto je chlebíček camembert, smotanová natierka, sír camembert, vlaský orech, hrozno. Ináč zobral som si ešte taký statívík z Top Shotu, lebo chcem vám na prestrih videí urobiť aj nejaký zaujímavý záber z vrchu, že nebudeme to točiť stále zo stativu iba spredu, zo zadu a tak. Že teraz ukážem vám, aby ten strih bol zaujímavý, ako to môže vyzerať, keď použijem taký statív. Ako ste si všimli, používame žuvačky ako podklad, ale je lepšie, keď si ten chlebíček podložím, trošku mi ho nadvihne a automaticky viacej vyzerá na fotke tak 3D. Čiže je to chlebíček so smotanovou natierkou, sír camembert, na vrchu je rybezľový džem a čerstvé rybezle. No hádaj, čo je na tomto chlebičku? Podľa mňa je to, čo sa dáva do sushi, kaviár to bude. Presne, červený a čierny kaviár. Tak a máme tu posledný chlebiček, ten je Lotus. Sladký, lotusový chlebiček s jahodovým džemom. Lotus natierka. Paráda. No a táto časť fotenia je najlepšia, keď mi nosia produkty jedle a teraz všetko zem.
A ináč, Ríšo, kde nájdeme Svet chlebičkov? Svet chlebičkov môžete nájsť na ulici Slovenskej 77 vedľa úradu práce v Prešove. A aké chlebičky vlastne ponúkate a aké máte druhy alebo koľko druhov? Na výber máme viac ako 32 druhov chlebičkov, To je dosť. bezlepkových, bezlaktozových, máme vegánske chlebičky, čiže na výber je naozaj veľa druhov. No a ešte posledná možná otázka, že kde si ich nájdeme? Môžete si ich nájsť na našom e-shope www.svetchlebičko.sk, objednať si prostredníctvom e-shopu alebo telefonicky. Výborne, Ríško, ďakujeme za spoluprácu. Ja, Verím tomu, že sa ti fotky budú Určite páčiť. áno, ako minulé. No a my sa vidíme na budúce, takže čau. Ktorý si dáš ešte? Ja ochutnám z každého rožku trošku. Hej. Toto je čo? Brinzová, hej? To je brinzová natierka, redkvička, cibulka. Ja si dám s cottage cheeseom. Lakosinka. Mexický, hej? No, fazuľa, Mexiko, kukurica. Inak je tam aj mexická natierka. Trošku Ty pikantná. vole. Toto tu je, viete, aká šupa. Ty kokos. No a ináč, prečo sa to volá Svet chlebičkov? Lebo na každom chlebičku máš špecifickú potravínu, ingredienciu z nejakej krajiny, zo sveta, hej. Aha. Napríklad tam máš kaviar, hej, typicky pre Rusko, hej, alebo tu máš mortadela, hej, s rukolou, aj s mozzarellou je typická pre Taliansko. Čiže Taliani, Taliani sebe môžu objednať z takých chlebík. Hej. No však ale tu teraz ma tak napadlo, čiže keď bude nejaká svadba, ja neviem, francúzsko-slovenská, tak si Francúzi vedia objednať francúzske chlebičky. Presne tak, a Slováci slovenské. Dobre. Čiže napríklad tento. Veľmi pekný nápad, no. Je tu tlačenka, cibuľka. Čiže výstižný názov celej firmy Svet chlebičkov, aké chlebičky sa aj podávajú. Že to nie je iba názov ako názov, ale má to aj svoju pointu. Tak. Čiže Výborné. ochutnať kúsok sveta na chlebičku.